školský inšpektor, ale ako bývalý zamestnanec. Takto pred 15 rokmi, popísal sa rok 1998, sa oslavovalo tiež veľké jubileum, a to 50. výročie založenia školy. Bolo to obdobie, pani riaditeľka, keď si zoberieme spätne, bolo to obdobie, kedy škola prechádzala delimitáciou, majetok, zamestnanci, a končilo to završením nového názvu školy, ktorý vlastne platí dodnes. V tomto období som v škole pôsobil aj ja. A pri tejto príležitosti sme spolu vytvorili taký dokumentárny film, ktorý sme v tom období nahrali na takú magnetickú VHS pásku. Ten film bol venovaný práve v tom období osobitnej škole pri príležitosti 50. výročia založenia školy. Tento film, okrem toho, že hovoril o Zvolenskej kotline, hovoril o meste Zvolen, o tom, kde škola vlastne v akom prostredí je, hovoril aj samozrejme o tom, čo škola všetko prináša pre spoločnosť, aké má svoje poslanie, a samozrejme dotýkal sa aj informácií, ktoré súviseli s tým, čo všetko škola v tom období vykonávala, aké aktivity a tak ďalej. Tak keď som rozmýšľal, čím by som prispel k tomuto dnešnému sviatku, alebo je to sviatok, s tým pohľadom tých 15 rokov dopredu, tak ma napadlo, že by som vám mohol urobiť tzv. Reedíciu a tento film zdigitalizovať, urobiť v modernej verzii, nahrať to na DVD video a na DVD disk a takýmto spôsobom si vás, školu aj kolegov uctiť. Urobil som to aj preto, pretože ako školský špeciálny pedagóg alebo špeciálny pedagóg si hlboko vážim prácu, ktorú vykonávate vy aj kolegovia, a viem, že v súčasnom období nie je dostatočný priestor masovo-komunikačných prostriedkov venovaný práve takejto prezentácii takýchto filmov, ktoré by nám mohli povedať o tom, čo škola prináša pre túto spoločnosť, akým spôsobom poskytuje služby pre deti a žiakov so zdravotným znevýhodnením. Pani riaditeľka, milí kolegovia, ja vám zase zaprajem to najlepšie.